Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože,
vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska,
dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom
a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše,
lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože,
Buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože,
vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska,
dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom
a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše,
lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože,
Buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože,
vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska,
dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom
a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše,
lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože,
Buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože,
vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska,
dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom
a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše,
lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože,
Buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojím vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože,
Vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen. Bože, buď mojim vládcom vo všetkom a v celom mojom živote. Bože, vládni nad všetkými dušami, aby sa spasili všetky duše, lebo si dokonalá láska, dokonalé milosrdenstvo a dokonalá spravodlivosť. Amen.